Akože takto? No, veď aj mne to tak akože prišlo. Príjemný dobrý večer. Vítam vás na diskusii Bratislavské výtvarné umenie a architektúra v 90. a 0. rokoch 20. a 21. storočia, ktorá sa koná v rámci výstavy Miesto toho, ktorú máte možnosť vidieť v tomto dome. Je veľmi sympatické, že kolektív Vox Loci, ktorý túto výstavu zorganizoval, tak zároveň organizuje takúto diskusiu, ktorá sa týka obdobia, kedy, dovolím si tvrdiť, sa väčšina z ľudí v tomto kolektíve narodila, alebo možno ani ešte neboli na svete v 90. rokoch. Takže je to sympatické, že aj mladá súčasná generácia výtvarníkov, výtvarníčok a ľudí, ktorí sa zaujímajú o umenie a robia ho, tak sa zaujímajú aj o to, čo sa dialo v minulosti. A ako vidíme v súčasnosti, niektoré veci sa žiaľ aj opakujú. Dnes bol vyhlásený štrajk kultúrny, respektíve štrajková pohotovosť. Takže určite sa dotkneme aj týchto tém, keď budeme hovoriť o 90. rokoch. V každom prípade sme tu takí skôr pamätníci a pamätničky, ale to je práve že dobre, lebo vlastne môžeme toto obdobie historické už v podstate o ňom rozprávať z prvej ruky. No a moje meno je Omar Mirza a moje hostky a môj host, ktorých tu veľmi pekne vítam, sú, začnem teda protokolárne správa. Je to profesorka na Fakulte architektúry Slovenskej technickej univerzity v Bratislave a vedúca oddelenia architektúry na Historickom ústave Slovenskej akadémie vied Henrieta Moravčíková. Ďalej je to kurátorka, publicistka, hýbateľka umenia a kultúry, tuším aj ešte stále redaktorka časopisu alebo magazínu Koncept, Zuzana Duchová. A tu hneď po mojej pravici sedí kunsthistorik, teoretik umenia, kritik a kurátor a v súčasnosti riaditeľ Liptovskej galérie Petra Michala Bohúňa, Richard Gregor. Mali sme ešte avizovanú štvrtú hostku Máriu Beňačkovú-Ríškovú, tá sa žiaľ zo zdravotných dôvodov nemohla dostaviť, takže budeme tu takto v trojici diskutovať. Určite budeme radi aj keď sa vy niečo spýtate, budete mať na to priestor, ale začneme teda tými 90. rokmi, prenesme sa v čase, aj vlastne tento priestor je, v ktorom sa nachádzame, takým pamätníkom toho obdobia a určite sa dostaneme aj k tomu, že budeme rozprávať aj o tomto priestore, dome. Volalo sa to ľudovo u fašistov a v podstate je to dom, aby som to správne povedal, mám to tu aj napísané, len si to teraz neviem nájsť kde. Áno, mestský dom Zväzu protifašistického odboja. Tak. No, v každom prípade, kde ste vy boli v 90. rokoch? Možno tak aj, aby sme sa tak presunuli v čase, aby sme si zaspomínali, aby sme sa zasadili do tej doby, do toho obdobia, do toho času a môžete aj vlastne takýmto spôsobom povedať, že kde sa začína váš príbeh v súvislosti s umením, kultúrou a architektúrou v 90. a 0. rokoch, o ktorých sa budeme rozprávať. Takže pani Moravčíková. No, ja ako najväčšia pamätnička, najstaršia pamätnička tejto diskusie, ďakujem, že môžem začať. 90. roky, ja som bola elevka vo výskumnom ústave Slovenskej akadémie vied, kde som robila doktorantúru a zaoberala som sa typicky postmodernou, by som povedala, témou o kontexte v architektúre. A súčasne, a to tu vlastne je tá hrbka, čo som doniesla,
sme s kolegami sa usilovali nejakým spôsobom revidovať architektonickú tlač na Slovensku. A tá revízia spočívala v tom, že najprv sme podrobili drtivej kritike to, čo existovalo a potom sme založili vlastný časopis. Takže 90. roky sú u mňa vlastne poznačené vymyslením časopisu Arch a potom aj jeho šéfredaktorovaním. Tak asi tam. Ešte som nebola profesorka ani na fakulte architektúry, ani nič také. Tak. Dobrý deň. Tak moje 90. roky boli veľmi jednoduché. Bola som na strednej a vysokej škole, takže naozaj v tom začiatku nejakého záujmu o umenie a vtedy to bolo veľmi také turbulentné, lebo som robila diplomovku síce z baroka, ale vždy som vedela, že sa chcem nejakým spôsobom zaoberať súčasným umením, tak to je super, že sa to podarilo. No dobrý podvečer. Ja som bol na škole na Trnavskej univerzite v 90. rokoch a to bolo vlastne veľmi špecifické obdobie, kedy z hľadiska výtvarného umenia vlastne tie inštitúcie boli všetky tak nejak ako keby obsadené rôznymi kádrami, ktoré ich ťahali ku dnu, ale Trnavská galéria bola jedna z takých ako svetlých bodov na Slovensku. Čiže ja vlastne v tej Trnave som ani nevnímal, že existuje nejaká cenzúra v rámci výtvarného umenia. To mi potom až neskôr došlo, že to je veľmi zaujímavé. A pamätám si, ako som v roku 97 niesol nesmelo prvý svoj článok do týždenníku Mosty. Naša diskusia bude zameraná teda najmä na vizuálne umenie a architektúru, ale určite sa teda dotkneme aj spomenutých už časopisov alebo iných publikácií, periodik, pretože tá reflexia a tá kritika, či už súčasná alebo dnešná zo spätného pohľadu je tiež dôležitá na toto obdobie. Ako už bolo aj spomenuté, je to transformačné obdobie v roku 1989, v novembri bola nežná revolúcia, takže 90. roky sa niesli v takom šťastie aj radostnom očakávaní zmien, z časti to boli teda divoké, sa to tak hovorí, 90. roky. Proste celá spoločnosť si prechádzala nejakou transformáciou. Ako sa transformovala vlastne tá, nie teda politická, ale tá, nazvime to tá kultúrna politika. A v tom zmysle, že pred 89. boli nejaké zväzy, nejaké spolky, umelecká scéna bola oficiálna a potom existovali umelci, ktorí boli neoficiálni, s tým aj súviseli vlastne inštitúcie, ktoré ich vystavovali alebo nevystavovali. A v tých 90. rokoch sa toto celé zmenilo, hej, môžeme to nazvať zmenou paradigmy a takisto sa teda ako spoločenská situácia menila aj situácia v inštitúciách. Dokonca aj nové priestory vznikali alebo hľadali sa iné neinštitucionalizované priestory, napríklad aj toto je zaujímavá ako keby pripomienka toho, že aj v súčasnosti napriek tomu, že tie priestory sú a existujú, fungujú, sa stále hľadajú nové miesta. Takže ako vy vnímate túto zmenu tejto situácie? Môžeme teraz si podávať mikrofón naopak. To je aká komplexná otázka. Bolo to komplexné obdobie, tak... Keď neviem, či to nemám rovno posunúť, lebo keď začnem teraz, tak skončíme o 3 dni. Čo sa stalo? Po revolúcii sa zrušil zväz slovenských výtvarných umelcov, vznikla výtvarná únia, v ktorej sa dočasne teda všetci ocitli. Inštitúcie, ktoré boli pod rôznymi zriaďovateľmi, sa ocitli pod ministerstvom kultúry, keď hovoríme o galériách. Následne vlastne tam ako keby prebehli 2 revolúcie v tých 90. rokoch. Jedna bola tá prvá, keď tá euforická, tie prvé povedzme 2 roky po revolúcii, a potom tá druhá, keď po skončení mečerizmu sa vlastne komplikovane všetko vracalo do pôvodného stavu. To je asi niečo, k čomu sa tu dnes ešte dostaneme, pretože to medzi tým možno je 5 rokov rozdiel. Hej? Od toho 93. povedzme do 98. roku to je taký ten mečerizmus.
tak ako to nejakým spôsobom bolo nastavené, tak sa to aj personálne, aj iným spôsobom vlastne zdecimovalo počas mečiarizmu a potom sa to prácne dávalo dokopy. To je to, čo nás bude o 4-5 rokov čakať zase. Takže je treba sa z toho ponaučiť, no je to zase len súslednosť určitých krokov, ktoré treba veľmi radikálne urobiť, aby sa nestrácal čas zbytočne možno do budúcna. Tak všetci dúfame. Čo tak to bude 8, no tak po 8 rokoch, tak táto krajina už stratila viacej rokov než 8. No, čo k tomu dodať? Ja ešte možno akože k tomu obdobiu, kedy ja som študovala, že som si bytostne uvedomovala, že som na tom inak ako moji rodičia, že môžem ísť hocikam, tak som to teda aj učinila, že išla som do Viedne, kde som stretla Omara. Okrem iného. A nie. Nie, to boli ešte časy, kedy sme mali heslo na internet a išli sme do EDV centra a tam sme si vyťukali, teda ako Slováci sme ešte nemali laptopy, tak sme tam teda chodili do toho EDV centra, ktoré o 21:00 zatváralo, takže sa vám vypol počítač a potom už nebol internet po 21:00, čo teraz, no ale k veci. Pre mňa to bolo také euforické obdobie, že vlastne vtedy sa dalo všetko a že potom som spoznala aj túto partiu okolo Riča a Lucie a Mariši a vlastne fungovalo legendárne teda Šorošovo centrum, kde sa organizovali rôzne workshopy. Profesor Bakoš vozil zahraničných hostí. To boli úžasné prednášky, ktoré nás formovali. Takže vtedy som mala pocit, že to Slovensko je strašne super, že má čo ponúknuť. A verím, že nejakým spôsobom sa to teraz celé nestopne a že máme z čoho čerpať aj z tých 90. rokov, čo sa vtedy vlastne dialo pozitívne v tom umení a kultúre. Ja začnem vlastne rovnako ako predrečníci, že presne to isté, čo sa stalo v oblasti výtvarného umenia, to sa stalo aj v architektúre. Zväz architektov, slovenských architektov bol zručený v 90. rokoch na veľkom zhromaždení a s veľkou slávou sa zakladal nový spolok architektov Slovenska s veľkými očakávaniami. Boli vystavení kritike, by som povedala, bardi slovenskej povojnovej moderny. My, naivná mládež, vtedy sme samozrejme si ešte neuvedomovali, by som povedala, pretrvávajúce hodnoty toho kultúrneho dedičstva, takže sme nadšene tlieskali, keď sa pranierovali diela Vladimíra Dedečka a podobne. Čestne sa k tomu priznávam. Vytvorila sa vlastne veľmi, by som povedala, agilná skupina ľudí o niečo starších odo mňa, ktorí naozaj boli presvedčení o tom, už to tu zaznelo, že teraz sa ideme otvoriť svetu, že proste teraz začneme robiť tie medzinárodné architektonické súťaže, teraz to prepukne naplno. Chodili už tí aj potom zahraniční prednášajúci a podobne, ale v tomto euforickom ako keby sa potom plazivo priblížil ten mečiarizmus. A zrazu ako keby tá oficiálna scéna vlastne zamrzla. A zamrzla podobne ako možno zamrzne dnes. Ale čo je fascinujúce, ja som si to až teraz uvedomila, že presne paralelne v tých rokoch, ako vlastne tu Mečiar ovládol verejný priestor a vlastne rozsieval tú hrôzu, vtedy my sme založili ten časopis. Vtedy sme vymysleli cenu Arch. Vtedy sem prichádzali prví ľudia na konferencie o architektonickej kritike a proste vtedy sme nezavreli nám tie hranice. Vtedy sme cestovali na prvé konferencie a premietali tie naše krásne, vtedy najmä funkcionalistické diela. Takže mne to dáva nádej, že čím viac vás vlastne ako keby priškripnú v tej oficiálnej, tak tým viacej sa to niekde. Proste tá energia sa nedá stratiť, na to máme fyzikálne zákony a ona niekde vyplynie. Sa to stalo aj vtedy, ale ja som si tu doniesla ten časopis a hrozne mi prišlo, keď som ho čítala úplne, až mi stiahlo hrdlo, lebo niečo vám prečítam, to neuveríte. Je to marec 1997
a začína úvodník, ktorý bol šéfredaktorom časopisu krátke obdobie 1 rok Ľudo Petransky, novinár. A píše: Sloboda a kultúra sú spojené nádoby. Jedna bez druhej nemôže existovať. Obe sú nedeliteľné s vykričníkom. A pokračuje. Píše sa okrem iného vo vyhlásení štrajkujúcich hercov činohry Slovenského národného divadla. Takže to nie je možné proste. Úplne doslovne tu ďalej popisuje, ako i vedenie Ivana Hudeca proste rozbíja systém a tak ďalej a tak ďalej. Ale to už je marec, pozor. A celý článok sa končí. No, blbé je, že už niektoré divadlá začali hrať, ale možno to nie je umieračik a že nakoniec sa ten vývoj predsa len dostane, proste, že to malo zmysel celé. A toto by som povedala, že to je presne to poučenie, čo mi nie a nie si z tých krízových vývojov zobrať, že proste nesmie nikto začať odvracať tie aktivity, lebo potom to zbytočne dlho trvá, keby my musíme proste len vytrvať, no. Tak to bola taká malá vsúka, že vtedy to nie celkom vyšlo a on to nakoniec hovorí tu, že je to síce porážka, ale možno iba v jednej bitke. Tak nedajme sa poraziť ani v jednej bitke, to len tak na margo toho. A aby som sa vrátila teda k meritu veci, tak vlastne pre tú architektonickú scénu možno umelci alebo výtvarníci a herci to možno nepociťovali tak intenzívne, ale pre architektonickú profesiu ten 89. rok bol absolútne zásadným medzníkom, pretože ona po vlastne 30 rokoch toho odobratia statusu slobodného povolania sa vlastne konečne dostala zase von z tých veľkých projektových ústavov a zrazu tí architekti naozaj mohli byť kvázi tam, kde boli predtým, ja neviem, 50 rokov za Prvej republiky a podobne. Takže prvé, čo po spolku vzniklo, bolo samozrejme Slovenská komora architektov a to si myslím, že to je vlastne absolútne rozhodujúci medzník, čo ovplyvnil celú tú debatu a všetko okolo. V 91. Keď spomínate taký zásadný medzník v architektúre, tak jeden z takých zásadných nie medzníkov, ale možno zásadných inštitúcií. Áno? Neukradne, ja vám to dám kolovať. Neviem o niekom, kto by slúbil, že to ukradne. My si to potom spočítame. Ináč neuveriteľné, že ten úvodník, ako fakt sa, tá história opakuje ešte 30 rokov. Áno, ešte k tomu Petransky. No, ale v každom prípade chcel som sa vrátiť k tomu, že Zuzka tu spomínala Šoroša. Ako to bolo s tým Šorošom a s tým centrom? Pretože to myslím, že bolo pre scénu v 90. rokoch výtvarnú naozaj kľúčová inštitúcia a najmä aj v tých rokoch mečiarizmu. Richard. Neviem, či viem viac, ale viem určite to, že vlastne tú kontinuitu slobody, slobodného prejavu, slobodného výtvarného umenia, ku ktorej sa dnes môžeme odvolávať v 90. rokoch, tak tu zabezpečili vlastne niekoľko málo inštitúcií slovenských. To bola tá galéria v Trnave, v Banskej Bystrici, v Žiline, čiastočne možno v Poprade tiež v tej chvíli. A zároveň to zabezpečili vlastne zahraničné kultúrne inštitúty, ktoré sídlili v Bratislave, vrátane Sorošovho centra. Čiže ako boli tu tie ostrovy pozitívnej deviácie, kde bolo možné vystaviť kvalitné súčasné umenie nescenzurované, čiže to objektové a inštalácie, lebo znie to ako neuveriteľne, ešte tam nie sme, ale môžeme tam byť veľmi ľahko. Oni si nechali robiť svoje busty, tí politici. To bolo 20 hlav stálo niekde bronzových, ktoré si dali urobiť od Gašparoviča až po neviem kam. Že oni vlastne preferovali tú národnú kultúru, to bolo také nejaké zaklinadlo, ale to je podobne ako tá ždanovovská koncepcia, nikto vlastne nevie, čo to je. Čiže to bola taká, že národná kultúra slúži iba na to, aby cenzurovala niečo iné, aby ad hoc mohla povedať, že toto nie je národná kultúra. On vlastne neexistuje nič, čo je národná kultúra, všetko napokon sa dá za to vyhlásiť, ale môže sa vám niekto niekedy náhodou nehodiť, tak toho týmto spôsobom scenzurujete. No a tieto sorošovské výročné výstavy
každý, myslím, že rok alebo rok a pol prebehla tá výstava. Tie 3-4 galérie nemnohé. V zásade boli dostačujúcou platformou pre zaujímavých súčasných umelcov vtedy, aby oni jednoducho neprestali tvoriť, aby mali možnosť tú svoju tvorbu aj vystaviť a nejakým spôsobom si ju konfrontovať. Na druhej strane, a to zase dnes napríklad nemáme, napriek tomu, že časopisy tiež postupom času zanikli, Profil zanikol, Výtvarný život, oboje v roku 1995, potom až vlastne vznikol naspäť v roku 99 ten náš Dart a v tom istom čase aj Profil. Ale napriek tomu, že tie časopisy odborné neexistovali a veľmi sa intenzívne volalo potom, aby sa nejaké založili, že to chýba, tak tá kritika predsa len tu bola. Ona vychádzala v rôznych denníkoch, ona vychádzala na rôznych platformách a to predsa len to formovalo tú spoločnosť. Toto je niečo, čo my dnes vlastne nemáme. Sú časopisy, ale taká tá kritika, ktorá trošku aj tne do toho a nielen teda potlapkáva, že však dobre to robíme všetci. Určite, že samozrejme sú aj nejaké výnimky, čiže toto ale zároveň bolo, ale späť teda k tomu zase meritu, že to, že sme sa v roku 1998 mali v rámci súčasného umenia na čo odvolať a to, že dnes môžeme hovoriť o kvalitnom výtvarnom umení 90. rokov na Slovensku, je zásluhou toho, že Francúzsky inštitút, British Council, Rakúske kultúrne fórum, predovšetkým GT inštitút a Rakúske fórum vlastne častokrát dali peniaze, ktoré na účasť, Rakúske fórum dávalo celé roky peniaze na účasť rakúskeho umelca na výstave na Slovensku a tie financie stačili na celú tú výstavu. Tie financie zaplatili celý ten projekt. Čiže to... Tak ale my zase asi neviem, či môžeme teraz po 30 rokoch zase prísť istou plátňou do kolečka. Ja by som ešte spomenula v tomto kontexte galériu, vtedy Priestor, potom Space, že to bola v podstate taká prvá súkromná galéria tohto rozsahu. Aha, no ale to sme ešte v 90. rokoch. A ja som tam vlastne začínala, pretože Juraj Čarný, riaditeľ, vypísal na nástenku, že hľada chlapcov na civilku. Takže takto som sa dostala k svojmu prvému jobu v umení. Ale áno, že Juraj, prosím ťa, vezmeš ma na civilku a on, že tak dobre. No ale ja by som ešte, tuto máme na pozadí, spropagovala trošku z našej polievočky. Tuto sme vydali vlastne so Slavom Krekovičom, môžem tiež nechať kolovať. Jednu môžete aj ukradnúť, ale môžete si ich aj kúpiť tuto za dobrovoľný príspevok. Je to v podstate kniha, ktorá tak akože nejak v nás bol nejaký materiál nazbieraný a v podstate rozpráva ohraničili sme si to tak, že teda po tom 89. Z pochopiteľných dôvodov, ktoré tu už trochu zazneli. A ten ďalší medzník bol rok 2016 z dôvodov takých, že taký bol deadline a vtedy sme mali na to grant. Takže už by sa možno patrilo nejako pokračovať, lebo medzi tým sa mnohé zmenilo a je to naozaj tak premenlivá téma, že mapovať nejaké miesta súčasnej kultúry, že už v tom momente, keď bola tá kniha vydaná, bola stará, ale zároveň sme považovali za dôležité zaznamenať určitý moment v tak nejakom rigidnom formáte, ako je kniha, ktorá má svoje oficiálne ISBN a teraz to už musí byť v tej Martinskej knižnici, aj keby čo bolo, že toto je vlastne jeden z takých prínosov a myslím, že v tejto dobe mi to príde také veľmi dôležité, že aj toto môžeme vytiahnuť, že aj toto je tá naša minulosť, že už to tu máme na nejakej oficiálnom nosiči a veľmi ma potešilo, že teraz sme aj vlastne s Heňou boli na jednej komisii Petra Lényho, ktorý vlastne odcitoval túto knihu vo svojej dizertačnej práci, vyslovene zaoberajúc sa architektúrou týchto nezávislých alebo nezriaďovaných priestorov.
ale my sme sa nezaoberali úplne architektúrou, my sme sa zaoberali takou viac ako oral history, ale sú tam vlastne axonometrie, ktoré vznikli či už podľa nejakých reálne dostupných pôdorysov alebo nejak po pamäti. Čiže má to aj určitý nejaký priestorový aspekt, že aj ten priestor formuje tú kultúru. No a potom som doniesla ešte ďalší materiál, ktorý už je trošku neskôr, ale v zásade už tiež mám pocit, že je tak trochu historický, že bola to platforma Kuba, Kultúrna Bratislava, ktorú by sme si mohli možno v tejto pohnutej dobe pripomenúť. A tiež niekedy, môžeme dať kolovať, niekedy tie granty sú, áno, však môžeme robiť hocičo, však ešte nám nikto nezakazuje pracovať aj zadarmo, aj za peniaze alebo akokoľvek, ale keď predsa len príde ten deadline a ten grant, tak je to neskutočná motivácia niečo vytvoriť. No a toto bolo práve myslím, že z norských grantov podporený projekt, ktorý vyslovene sa zameriaval na tvorbu kultúrnych politík a sieťovania aktérov, konkrétne teda na území Bratislavy a Bratislavského samosprávneho kraja. Takže toto tiež chcem dodať akože do verejného priestoru, že nikam neodchádzame, nekončíme, nebudeme ticho a štrajkujeme. Samozrejme tie priestory pre kultúru a umenie sú veľmi dôležité, pretože ju nejakým spôsobom formujú alebo vlastne dávajú priestor, kde sa môže prejaviť. A kultúra, umenie bez toho priestoru, kde sa môže prezentovať, nemôže existovať v rámci nejakej komunikácie s divákom alebo s návštevníkom výstavy alebo s divákom nejakého kultúrneho podujatia. Čiže tieto priestory, aj ktoré tu vidíte, už mnoho z nich neexistuje, tak boli dôležité aj v 90. rokoch. Žiadny vlastne. Ale nie, existuje Artforum, alebo... No áno, samozrejme, ono sa to, aj Fuga existuje, ale je už inde a tak ďalej. No ono sa to vlastne dynamicky mení a vyvíja, ale tým som chcel ako prejsť k tomu, že trošku odzoomovať od tých konkrétnych miest. Možno potom neskôr môžeme zase ako keby ten fokus zacieliť trošku mikroskopicky, ale teraz makroskopicky sa poďme pozrieť na Bratislavu ako takú, pretože keď sa rozprávame o tých 90. rokoch, tak je určite dôležité pozrieť sa aj na to, ako Bratislava vlastne vyzerala ako mesto, aký to bol urbánny priestor, v čom vlastne tá transformujúca sa spoločnosť žila a ako sa to mesto transformovalo, pretože to určite tiež spätne vplývalo aj na kultúru a umenie. A ako vlastne, pani Moravčíková, vyzerala Bratislava a verejný priestor a aj tieto ulice, ktoré tu sú teraz, to je ináč zaujímavé, že vlastne tuto je takýto opustený priestor. Tak toto vyzeralo. Prejdeme túto cez dvere a tam si turisti dávajú drahé stejky a cítime sa tu už akože naozaj v európskej metropole. Ale pred tými 30 rokmi vyzerala Bratislava skôr asi takto. Áno, viac menej ten dojem z historického jadra bol určite takýto, aký paradoxne tento dom vyzeral dobre a tie ostatné vyzerali zle. Takže to je taká trošku zvláštnosť. Ale to boli naozaj pre Bratislavu to bolo veľmi zvláštne obdobie, pretože my sme všetci dúfali, teda minimálne architekti, že teraz po tej revolúcii sa zrazu niečo stane, zrazu to mesto sa okamžite začne meniť, ale to sa vôbec nestalo. A nestalo sa to z niekoľkých dôvodov, nestalo sa to preto, že sa vlastne magistrát ocitol vo veľmi zložitej situácii s obrovským množstvom inštitúcií mestských, ktoré vlastne vyžadovali spravovanie, financovanie a podobne. To mesto zrazu malo problém, ako toto celé manažovať. Takže aj projekty, ktoré vznikli trebárs ešte v 80. rokoch, tak sa veľmi dlho dokončovali. To je príklad trebárs hlavného námestia, ktoré vlastne Ferdinand Milučky navrhol ešte v 80. rokoch.
stihli sa vyrúbať stromy a zlikvidovať vlastne ten parčík z 19. storočia, celá tá malebnosť taká prešporácka. Ale kým sa urobila dlažba, kým to dostalo tú podobu, to sa vlastne ťahalo celé 90. roky. Vytváranie pešej zóny, dláždenia, toto všetko boli úlohy, ktoré vlastne poznačili to mesto celé 90. roky. A tie nové zadania, na ktoré sa všetci tí architekti tešili s tou prvou pečiatkou Komorovou, tie neprichádzali. Pretože tá spoločnosť jednoducho nemala prostriedky. To, čo všetci dúfali, že sa otvoria hranica, prídu zahraniční investori na každom druhom zasadnutí mestského zastupiteľstva, sa hovorilo o tom, že kedy už prídu tí zahraniční investori, ktorí sa mohli predať tie mestské pozemky, aby tu konečne postavili nejakú dobrú architektúru, oni v tých 90. rokoch nechodili. Takže to mesto bolo také trošku zaseknuté. A veľmi pekne to ináč aj tematizovala, keď ste tu spomínali tie inštitúty tých zahraničných, teda tých krajín cudzích, tak práve Goetheho inštitút bol veľmi naklonený architektúre a vlastne v 94. roku tam sme spolu s ich podporou zorganizovali taký, bol to seminár, ale vlastne s hviezdami prednášajúcimi. Daniel Libeskind bol v Bratislave, Michael Sorkin, proste absolútne to bol Olymp architektonický v tom období. A tá konferencia sa volala Berlín-Bratislava narušené mesto. Takže ten pocit bratislavský vtedy bol, že toto je jedno zničené mesto, ktoré zničil modernistický urbanizmus. Máme tu traumu zo zburaného Podradia, máme traumu zo Staromestskej, proste traumu z veľkých sídlisk, ktoré prezident Havel nazval králikárňami, proste traumatizovaná spoločnosť, ktorá nevie sa vysporiadať vlastne s tým dedičstvom toho predchádzajúceho režimu. A to svetelko nádeje neprichádza. Ale prečo som spomenula tú konferenciu? Lebo tam sa ukázal jeden paradox, ktorý my sme vtedy vlastne ešte nevedeli pochopiť, chápeme ho teraz. Že prednášajúci, ktorí hovorili o Berlíne a vrátane Libeskinda, oni vlastne referovali o tom, že Berlín už bol zahltený vlastne tou neoliberálnou situáciou. Tam už vlastne ten kapitál rozohral tie karty. A v podstate po zjednotení Berlína tam vznikali obrovské developmenty, plány. Proste to mesto sa menilo, že z roka na rok. A oni to kritizovali. A kritizovali to, že vlastne Berlín stráca nejakú svoju identitu, stráca nejakú vrstevnatosť a upozorňovali nás na to, že vlastne tá narušenosť a ten pocit takého ľudného dedičstva, že to je vlastne hodnota. A my sme to vtedy naozaj nevedeli vôbec doceniť. Vieme to doceniť teraz, keď vlastne už nás tá istá situácia dobehla a prevalcovala. Takže to je možno taký ten pocit architektonický, že tie budovy tu v podstate skoro vôbec neboli. V tých 90. rokoch boli sem tam nejaká banka, sem tam nejaký rodinný dom, alebo nedaj Bože, alebo nie, že nedaj Bože, ale sem tam nejaká mestská investícia, veľmi, veľmi riedko, skôr nie v Bratislave ako v Bratislave. Tu sme sa sústredili na privatizáciu bytového fondu. To bola hlavná téma v 90. rokoch. Ja som si tiež ako keby neskôr až uvedomil, v podstate to je otázka teraz v zásade, že kebyže my sme mali vtedy tie peniaze, tak by sme možno bývali postavili všade také zámocké. Že ono vlastne aj v tom výtvarnom umení to platí, že my sme si donedávna hovorili, určite od 90. rokov, že aká to je smola, že tí slovenskí výtvarní umelci nebodujú v zahraničí, že vlastne sú s nami už českí umelci, poľskí, maďarskí z tej strednej Európy, po vojne v Juhoslávii to boli teda najmä z tých krajín bývalej Juhoslávie. A uvedomil som si až oveľa neskôr, v polovičke tých 10. rokov, že to vlastne bolo v niečom šťastie, pretože síce sa niektorí tí slovenskí významní umelci ako Julius Koller nedožili toho svojho úspechu medzinárodného, ale keď už sa ten úspech dostavil, tak o nich sa už uvažuje v oveľa sofistikovanejších a oveľa viac očistených myšlienkových štruktúrach, než to bolo v tých koloniálnych 90. rokoch. To znamená, že vlastne v niečom ako diskurzívne je to dobré, že to bolo takto, že my sme, preto teraz nakoniec tí slovenskí umelci sú ďaleko zaujímavejší než tí z tých iných krajín, preto lebo vošli do oveľa sofistikovanejšieho systému. Čiže to, že sme pozadu, je vlastne dobré. Že sme pozadu, sme vlastne... Je naša výhoda.
Budú prvými. Áno, áno. Ešte vlastne k tej architektúre, alebo teraz môžeme prejsť vlastne aj k tej kultúrnej infraštruktúre, že je zaujímavé, že vlastne po roku 1989 nebola postavená ani jedna verejná inštitúcia, ktorá by bola venovaná kultúre alebo umeniu. Dokonca aj Národné divadlo sa začalo stavať ešte v 80. rokoch. Tá nová budova, ktorá teda je už, má 40 rokov alebo koľko. No, takže to je vlastne tiež niečo, čo je veľmi symptomatické pre Slovensko. Všade naokolo, vo všetkých krajinách, aj v tých možno, čo sa nám zdajú v úvodzovkách ako zaostalejšie, tak tam vznikli nejaké budovy, ktoré slúžia divadlu, filharmónii, výtvarnému umeniu a podobne. U nás teraz 2-3 roky dozadu bola otvorená, zrekonštruovaná Slovenská národná galéria s veľkou slávou a pompou. Nádherná budova, ale vlastne je to iba rekonštrukcia. Je toto aj vlastne dôvod, prečo to podhubie takých tých nezávislých kultúrnych centier bolo veľmi živé v tých 90., ale aj v tých 0. rokoch? Možno Zuzana k tomu povedz. To je dosť ťažká otázka, lebo každá tá iniciatíva, teda ktorú my sme mapovali v tejto knihe, tak je taká, by som povedala, že iná a svojská, ale akože určite, že to politické zriadenie umožnilo taký akože akcelerovaný rast istého typu robenia kultúry, ktorý sme sa predtým nemohol, alebo nedial, alebo dial sa nejakým iným spôsobom. A ešte vlastne som chcela spomenúť, že teda táto akcia, výstava, kde sedíme, že možno môžete toto kliknúť, ten rez mestom, že mi pripomína tiež takú podobnú estetiku, že tiež išlo o zabranie budovy a že vlastne takéto činy mi prídu akože veľmi, veľmi zdravé a také dravé, také nejaké akože vyjadrenie určitého toho ducha doby a že mali by sa diať rez mestom na tom webe. No však nájdeme. A že to už je, myslím, že 2004, čiže áno, rez mestom. Tam sú k tomu vždy také. Aha, 2006. Tam je na boku je vždy dátum, že kedy sa to dialo. Čiže to je šialené, že to je 20 rokov a mi to príde ako včera. No ale nie, že ja spomínam. Máme tam nejaké fotky? No, ten web je totiž taký neúplne dorobený, tak možno v knižke sa dá zalistovať, ale to bol vlastne Michal Čudrnák, Peter Gonda, oni sú dnes, Michal je vedúci oddelenia, áno, v SNG Lab, áno, volá sa to SNG Lab, ale on je vlastne knižničný a informačný odborník a Peter Gonda je teraz celkom uznávaný stredoeurópsky režisér súčasného divadla, ktorý žije medzi Prahou, Bratislavou a neviem akými mestami. Takže že je tam v podstate nejaká túžba niečo objavovať, niečo po sebe zanechať, podať nejakú generačnú výpoveď a že to si myslím, že sa dá robiť v každej dobe, v každom zriadení, v každej situácii. Aká bola ešte tá otázka? K tým domom môžem ešte niečo Pardon, že si beriem takto slovo bez vyzvania, ospravedlňujem sa, ale prišlo mi na v súvislosti s tou infraštruktúrou, s tými budovami, že ja nevidím v tom priamu úmeru, že prosto nepostavilo sa a preto ty musela hľadať tá scéna alternatívne miesta. Skôr naopak, my sme v tých 90. rokoch mali ešte vo veľmi dobrom stavebnom stave celú tú štruktúru vlastne kultúrnych zariadení z predchádzajúceho režimu, kultúrne domy, osvetové strediska, toto všetko, ktoré vlastne. No ale čo sa stalo? Stalo sa to, že vlastne tam sa usídlila znova tá oficiálna kultúra.
tie mečiaristické stretnutia, tie proste takáto poklesnutá predstava o kultúrnom trávení času. A to si myslím, že vlastne vyhnalo tých ľudí z tých priestorov. A možno na tom bolo niečo aj, že nechceme byť v tých oficiálnych priestoroch, že náš pohľad proste na kultúru je iný, na umenie je iný a nezmestíme sa prosto do tej typológie toho predchádzajúceho režimu. A možno zase spätne, keď nad tým premyšľam, mi to príde, že to bola vlastne hrozne premárnená príležitosť, lebo tie priestory v Zápäti potom zabrali všelijaké butiky a poďtivhodné čínske obchody a reštaurácia, služby a mnohé z nich nakoniec boli zbúrané. Takže vlastne napríklad Istropolis bol zbúraný, pretože že bol vlastne vyprázdnený obsahovo úplne dokonale. A to sa dialo kade-tade po Slovensku. Vlastne sa to žiaľ deje dodnes. Spomeňme, čo ja viem, Spišskú Novú Ves, aj fantastický dom kultúry, čo majú, ktorý je z polovičky vlastnený nejakými cudnými podnikateľmi, čo tam majú nejaký veľký obchod proste s čínskym tovarom. Ja chcem len reklamno, to je nevýhoda jedného mikrofónu, reklamná vložka, že pozrite si knihu, v češtine vyšla Kultúrni domy, osvieta a zábava. Áno, a Henrieta Moravčíková tam má textík a iné autorky a autory. Ďakujeme za tento reklamný break. Ale zase ja chcem povedať, že možno áno, že prichádzame o niečo, ale zase niektoré veci alebo niektoré stavby sa rekonštruujú a znova nachádzajú teda svoje naplnenie v tej kultúre a umení, napríklad niektoré synagógy, ktoré v tých 90. alebo aj pred tým rokoch slúžili ako, ja neviem, sklady a podobne a boli naozaj v katastrofálnom stave. A vlastne teraz sa rekonštruujú a slúžia na účely umenia a kultúry. Ako to teda bolo s pamiatkovou obnovou v 90. rokoch, keď teraz späť sa vráťme do Bratislavy, do centra Bratislavy, teraz to tu naozaj už vyzerá inak. Vymenila sa to, hej, že toto bolo pekné, teraz to vyzerá tak, ako to čo bolo vonku. Ako toto prebiehalo? A aká bola vlastne aj nálada v spoločnosti alebo požiadavka vôbec, že ideme to centrum spraviť krásne, zrekonštruovať a prídu sem turisti a budú sem chodiť, alebo chceme niečo iné, chceme to zbúrať a postaviť radšej ja neviem, postmoderné slovenské podnikateľské baroko, alebo ako to bolo? To bolo nepredstaviteľné v 90. rokoch, lebo spomeňme si, že kto bol primátorom, Peter Kresánek, ktorý vyšiel som povedal, zo srdca pamiatkového takého toho undergroundu, keď to tak môžeme nazvať, takže to by ho určite ani nenapadlo. A pravda je, že ten tlak toho kapitálu, už som to tu vyťahovala v tých 90. rokoch, nebol taký, že by tie prestavby prebiehali nejak drasticky. Väčšinou k tým obnovám dochádzalo tak pomalšie, začalo sa to akcelerovať vlastne až na konci 90. rokov. S prísunom peňazí, kedy už bol väčší tlak aj na tú, ja to nazvem takú Disneylandizáciu vlastne toho historického jadra, keď sme pochopili, keď sa začal presadzovať viacej narratív o tom, že Bratislava je rozkošné rakúsko-uhorské malomesto, ktoré sa zachovalo vo svojej zaostalej podobe. Príďte si sem na šnicel a budete šťastní. A toto ovplyvnilo samozrejme aj vizuál toho mesta, niektoré tie, aj nakoniec to spracovanie tej pešej zóny, niektoré také, by som povedala, trošku gíčové atrakcie a podobne, tak to súviselo s týmto fenoménom. Ale na druhej strane treba povedať, že tá pamiatková starostlivosť v tom slovenskom prostredí, ona je dobre akoby umiestnená, dobre zakorenená, že to nebol úplný rozvrat alebo niečo v tomto zmysle. Boli tu tendencie akože presadzovať rehabilitáciu toho zbúraného. Napríklad Zámocku, už tu kolega spomenul, rovnaké procesy prebiehali, tá diskusia okolo Podhradia,
kde prebehla nejaká medzinárodná súťaž architektonická v roku 96, ale tie výsledky, ktoré priniesla veľmi, by som povedala, moderné a proste súdobé, keď to tak nazvem, nie modernistické, ale súdobé, tak tie boli vlastne odmietnuté verejnosťou a stále sa práhlo potom na výstave, ktorá pri tej príležitosti bola tých súťažných návrhov. Tam boli aj návrhy, ktoré naozaj obkreslili doslova to, čo tam kedysi bolo, proste úplne do bodky. A pamätám si, že jeden z tých autorov bol bývalý zamestnanec útvaru hlavného architekta, volá sa Krist a na knihe Nášte bolo napísané Krist na hrad, lebo proste to bolo také nadšenie, že áno, veď postavme si to znova. A preto aj tá Zámocka vlastne dostala zelenú, ale výsledok bol ten, že nepostavili znova Zámocku, ale postavili vlastne, natlačili ten development de facto do nejakej predstavy objemovej, akože takto by to mohlo sa priblížiť histórii. Takže možno tá Disneylandizácia je taký celkom akože výstižný pojem. Ja si myslím, že tá slovenská akože pamiatková obnova v oblasti architektúry je strašne konzervatívna a že proste by sa oplatilo na niektorých miestach si dovoliť nejak sa viac odviazať a akože používať aj nejaké súčasné materiály, že keď cestujete niekde v zahraničí, tak mi to príde také, že predsa len, že nežijeme ani v 15. storočí, ani v 19., tak to je len tak ako do debaty. A ešte by som chcela spomenúť, keď sa bavíme o infraštruktúre, že je zaujímavé, že v podstate naša spoločnosť bola schopná vygenerovať Danubianu, ale nemyslím si, že by to bol zrovna príklad, ktorý je dobrý. A to z viacerých dôvodov, pretože v podstate vznikol zo súkromných pohnútok. To treba určite oceniť, že sa tu postavila nejaká galéria pre umenie. Nechcem použiť ten výraz súčasné, neviem ako to zaramcovať, ale je to taký ako zvláštny precedens, že stále istým spôsobom fungujeme na nejakom klanovom systéme a systéme širších lakťov a že toto ma veľmi mrzí a neviem, čo s tým. Možno len taká poznámka, že ja nevidím problém v tej iniciatíve, keby bola súčasťou nejakého systémového, alebo nie že systém, keby popri tom rozvíjal proste štát nejakú svoju kultúrnu politiku, ktorej súčasťou by bola výstavba alebo budovanie nejakých inštitúcií. Tak nech sa páči, môže aj súkromný subjekt si realizovať nejaký svoj sen. Blbé je, keď on supluje vlastne iniciatívu štátu, no a to sa nám vlastne deje v mnohých oblastiach, no, bohužiaľ, je to tak. Ja sa vrátim ešte k tej Disneylandizácii a povedzme si niečo o Disneylandizácii verejného priestoru vizuálnym alebo výtvarným umením, pretože to je tiež niečo typické pre centrum Bratislavy a to, ako vstupuje alebo vstupovalo výtvarné vizuálne umenie do verejného priestoru. Čo sme si tu vlastne po 89., aké sochy a iné pamätníky, pomníky, vlastne ako sme si ich tu osadili a ako sa to vlastne možno potom vyvíjalo neskôr, alebo je to lepšie teraz? Možno, že Richard k tomu ty niečo povedať? Ja vlastne neviem, že čo je lepšie, alebo čo nie je lepšie v tomto prípade. My sme kedysi vždy demonštrovali proti nejakej iniciatíve z nejaký spolok aviatikov chcel nejakého Štefánika zlamané krídla niekde umiestňovať, potom bol tá aféra s tým Gorazdom a Cyrilom a Metodom, ktorá vlastne počkala niekde tlejúca 10 rokov, aby sa nakoniec ocitla na ďaleko prestížnejšom mieste, než na tom, voči ktorému sme protestovali. Potom viem, že bolo pre nás prekvapenie, že takí ako významní sochári urobili niektoré z tých svoch, ktoré sa nachádzajú v tejto pešej zóne, ale ja si myslím, že to bola dobrá charakteristika, že vlastne Bratislava je takéto milé víkendové mestečko pri Viedni a že vlastne tá výzdoba sa tým pádom tak správa, pretože milé víkendové mestečko sa správa ako
vpustí do seba, kritéria na to, čo do seba vpustí, je ten priemer vlastne, je ten všeobecný konsenzus. Že tu vlastne tie osobnosti, ktoré niekedy mali potenciál, vždy sa nakoniec nejaká vynorí skôr či neskôr, mali ten líderský potenciál presadiť niečo, tak budú potom celé 10 ročia bude tá vec vlastne čeliť nejakej kritike. Ja si z tejto súvislosti pamätám, ako sa naozaj seriózne vážne uvažovalo, že sa tá prístavba Národnej galérie zbúra v 90. rokoch. Hoci to je v podstate zároveň aj architektúra, to boli aj, no ale ja si to pamätám ešte z 90. Že to bola, že ten prešporácky sentiment chcel tam tie vodné kasárne krásne, ktoré sa vlastne není krásne, ale nejakým spôsobom bola predstava, že to je lepšie, lebo ešte si ľudia vlastne nezvykli na tú stavbu toho premostenia. Medzi tým si na to ľudia zvykli, lebo zvyknem si tým, že je to tam dlhšie. Keď bola revolúcia, tak to premostenie bolo 10 rokov staré, čiže 10 rokov je málo na toto. Musí to byť proste viac. Čiže dneska už nikto nespochybňuje, že to už sme ho aj zrekonštruovali, už nebudeme búrať, keď sme ho zrekonštruovali. Tak, no. Čiže pre mňa to je tiež vlastne taká ako minimalistická socha do určitej miery, čiže je taká vlastne významná architektúra. Čiže paradoxne, niekedy možno nájdeme odvážnejšie sochy v meste tie, čo vznikli za socializmu, nejakou takou indoktrináciou, než tie, čo vznikli potom. Vlastne, lebo nakoniec ten Bartfajov túr je síce akože strašný, ale v skutočnosti je to ako modernejšia socha, než Schöne Náci. Bartfajov Andersen je, dobre, to je špecifická. To som napísal článok kedysi, že on to daroval deťom, akože tak som napísal článok, že našim deťom musíme kaziť vkus už od malička, aby si na život v starom meste zvykli. Neviem, kam to má ísť. Nikto nechce. Dobre. Už sme si tak tie 90. roky prebrali z viacerých uhlov pohľadu. V 98. nastal, dalo by sa povedať, taký spoločenský zlom, skončil sa mečiarizmus, prejavilo sa toto aj na umení a architektúre a potom vlastne ten prechod do tých 0. rokov. Vidíme tam nejakú zásadnú zmenu v tom, čo sa dialo v tých 90. rokoch a čo sa dialo neskôr? Súvisí to teda aj opäť s takým tým, s tou zmenou spoločensko-politickej situácie? Pani Moravčíková. Určite to súvisí. Teraz úplne, že kuriózny príklad, ale taký najprv nadávame na mečiarizmus a teraz budeme nadávať na ďalšie obdobie, ale prišlo obdobie, keď sa tá rozostovaná budova SND mala vlastne predať. Štát sa ich chcel zbaviť, takže to je taký typický možno príklad toho, že ako sa zrazu začal správať trhovo celý ten systém a vlastne vtedy začali prichádzať vďaka ako keby stabilizácii Slovenska v tom širšom medzinárodnom kontexte, tak sa už začali objavovať aj tí zahraniční investori. A to vlastne znamenalo nielen to, že prichádzali nejaké proste bankové subjekty zahraničné, ale znamenalo to aj to, že sa vlastne začala rodiť kvázi tá developerská štruktúra v tom našom systéme. Tí ľudia väčšinou mali nejakých ešte spolu, proste nejaký kapitál aj zahraničný a proste toto celé zabezpečilo, že vlastne tá výstavba, po ktorej všetci tak bažili, tak ona na sklonku tých 90. rokoch a na začiatku tých 0. rokov už sa dostavila. Vtedy vlastne je súťaž na Národnú banku, aj štát začína vlastne investovať do tej nejakej svojej infraštruktúry, teda hlavne do budov, teda, ktoré súvisia s výkonom jeho moci, nie zrovna do kultúrnych zariadení, ale teda napriek tomu všetkému sa nakoniec dostaví Slovenské národné divadlo, novostavba v 2007 dokončená. Takže to je ináč možno paradoxné, že tí herci vlastne stále musia štrajkovať, lebo aj keď sa mala odpredať tá budova, tak vlastne išli znova, tak to je... My sme tu v tom zamotaní. No možno čo je ešte také, a to sme nespomenuli a príde mi to ale dôležité, že vlastne na začiatku, alebo teda tie 90. roky ešte sprevádzal vlastne úplný rozklad toho plánovania mesta, že vtedy zanikol útvar hlavného architekta a vlastne sa zručili všetky tie štruktúry, ktoré sa starali o to, aby sa nemohlo hoc kde stavať hocčo. A že de facto, keď potom prišiel ten kapitál, tak vlastne
my sme, alebo teda my, vtedajší experti alebo tí predstavitelia mesta, oddelenie územného rozvoja a podobne, tí vlastne nevedeli reagovať, lebo oni nemali za sebou alebo nemali okolo seba tých expertov, ktorí by vedeli na tie podnety toho developerského tlaku vlastne reagovať. Takže potom prišiel ten divoký kapitalizmus a to, že sa vlastne to mesto začalo meniť už vlastne tak na hulvata, no. Ja si iba spomínam v tejto súvislosti na jednu vec, že keď sme založili časopis Dart v roku 1999, tak sme pôvodne chceli, aby v jeho nejaká jedna rubrika bola aj kritika súčasnej architektúry. A ospravedlňujem sa, že si nepamätám, s kým sme sa o tom rozprávali, alebo kto písal ten článok, ale chceli sme nájsť taký dobrý príklad toho, čo sa v Bratislave, alebo možno to bolo na Slovensku, postavilo ako nové. A že na naše prekvapenie ten človek, ktorého sme oslovili, ktorého sme si vážili, vybral úplne nenápadnú za stromami ukrytú budovu sociálnej poisťovne na Záhradníckej ulici, ktorú odtedy chodím okolo, vždy keď okolo nej, tak si spomeniem na toto, že to bol, a sme sa tam kvôli tomu išli pozrieť dnu, že toto bol taký dobrý príklad z 90. rokov, že to bolo ako unikátne. Bolo ich viac? Toto je ináč zaujímavé, lebo presne ten barák sa nachádza aj v tom časopise. My sme sa, to bola, bohu, koho ste oslovili, ale to bol, nie, dobré, práve, že mi to príde, že vtedy to bolo také súčasť vlastne veľmi kritickej vlny v tej architektonickej obci, keď vlastne sa začali objavovať tie developerské projekty, ktoré boli ako keby terčom tejto kritiky, že tá profesia zrazu dostala strach, že dostala príležitosť a vôbec sa vnútorne neočistila, že vlastne tá taká, by som povedala, mainstreamová produkcia nakoniec víťazí a že nič prosto originálne sa v tejto krajine nepostavia. To bol presne aj dôvod, že prečo treba v tých archoch, to ste si možno všimli, že vždy boli 2 recenzie na to isté dielo. Úplne šialená vec, ale v snahe zabezpečiť nejakú kritickú debatu, tak keď aj táto poisťovňa aj tá dostala dve vlastne kritiky. Každé jedno dielo, čo sa tam dostalo, tak vlastne vždy bolo ako keby z 2 strán ostrelované. A presne toto ešte už to tu padlo, že kedy bola najkritickejšia tá debata. To boli presne tieto roky, keď sme sa vlastne nejak hľadali a nebali sme sa proste doslova útočiť na seba a bolo to veľmi jadrné a skvelé. Vlastne z toho procesu vznikla cena Arch, že kačlíme na tie oficiálne ceny, lebo to si len rozdávajú proste tí, ktorí si to rozdávali celé roky, že poďme ozaj ťať do tuhého a ceny sa rozdávali dielam úplne marginálnym, drobuškým, ošarpanému niečomu. Pravda je taká anekdota, že keď ste zbadali v poli nejakú šopu, tak aha, cenár, že prosto čím odvážnejšie, čím absurdnejšie, tak tým to bolo prosto žiadanejšie. A oddeliť sa od toho mainstreamu, ktorý reprezentovali tie akože poklesnuté bankové budovy a celý ten podnikateľský barok a proste všetko toto, čo súviselo s tým divokým kapitalizmom začínajúcim. To je vlastne zaujímavé, že my tiež si spomíname na tú kritiku umenia výtvarného z 90. a 0. rokov, častokrát osobnú, častokrát vlastne prísnu, ktorá niekedy mohla aj ublížiť vlastne, by som povedal, vzývajúc to, čo bolo tradíciou od 60. rokov, lenže paradoxne vlastne v tej situácii, kedy tá kritika je aj nespravodlivá a aj ublíži, ale je a je razantná, tak z tých čias máme vlastne najlepšie umenie. Súvisí to nejako spolu? Určite to súvisí, lebo nakoniec aj v tej diskusii ten kritik je tiež omylný, čiže on vlastne môže teoreticky aj nespravodlivo niečo vyhodnotiť a samozrejme, že musí to mať určitú hranicu, aby ten kritizovaný teda proste nezmárnil svoj život, ale mimo toho je podľa mňa tým, že vychádzame na verejnosť s niečím, tak musíme mať teda ten prach citlivosti trochu posunutý. A práve, že keď si čítam tie Matoštíkové texty zo 60. rokov, tak naozaj to sú aj z 90. rokov, veď on komentoval, že niekto otvoril výstavu jachtavo na vernisáži, že otvorila výstavu milým príhovorom, pravda, že trochu jachtavo,
Akože, chápete, ale toto bola tá tradícia, ktorá tu bola, lenže táto tradícia so sebou niesla vlastne to, čo dnes vehementne vyhodnocujeme ako naše najlepšie umenie. No a už to tu aj zaznelo dnes, že v čase tých kríz sa tvoria najlepšie veci a keď môžeme to obdobie mečiarizmu vnímať ako nejakú krízu, tak po tom, čo nastalo, už sa netvorili tak zaujímavé veci možno v umení v tých 0. rokoch oproti 90. Alebo sa to nedá takto porovnávať, lebo sa úplne zmenil už aj ten tematický záber alebo ten fokus zahraničia, že už sme neboli zaujímaví. Ušiel nám vlak v tých 90. rokoch, už sme iné témy riešili. A keď porovnáme tie 90. a 0. roky. Tak sme povedali k tomu dosť veľa asi v rôznych textoch, ale niekde sa taká tá razancia možno stratila, alebo možno sa zmenila na nejakú inú formu, ktorá je dobovo adekvátnejšia. Určite 0. roky neboli nezaujímavé, veď tam pribudla tá košická škola a banskobystrická škola, a to je práve že veľmi, veľmi razantný prelom. Výtvarné umenie sa vrátilo na trh súčasné a nakoniec to maliarstvo okrem teda aj toho komerčného aspektu otvorilo veľmi veľa takých otázok, ktoré dodnes vlastne tu existujú, feministických napríklad. Tak, ono ako keby ten feminizmus voviedlo do tej vizuálnej praxe, tie umenie 0. rokov, ja si myslím. Čiže to sa tak asi nedá povedať, ale určite už tie 10. roky sú iné. Mali sme minulú debatu na kurátorských štúdiách, čo Juraj Čarný organizuje, ale to je len ako v rovine otázky. Že myslím si, že umenie od 10. rokov je také viacej v dialogu so spoločnosťou, že vedie taký ako aktivistický dialog so spoločnosťou. A či trochu to nie je dôvodom, že dnes je tak ľahko, ako na ňo útočiť zo strany politiky, že ono si neudržalo tú svoju exkluzivitu toho, že nehovorím, že stojím pietne pred nejakým dielom s nejakou aurou, samozrejme, akože nie je to až tak ďaleko ťahať, ale že tým približovaním vlastne, tým zostupovaním z toho piedestálu, akokoľvek tu metaforicky vnímajme, je to vlastne ohroziteľnejšie a tým pádom teda sa na neho ľahšie útočí. Z pozície, povedzme, toho ministerstva kultúry, alebo teda nevieme, aké organizácie k tomu ešte pribudnú. Ja nechcem tu takéto patové uličky zanechávať slepe. Lepšie to, by som povedal, prevrátim to. Keď sa dostaneme potom k tomu Majerníkovi, tak to je vlastne fenomén, že vždycky nejaká silná generácia prišla. A ja teraz, keď si uvedomujem, že moje mladšie dieťa už je to tá generácia, ktorá má problém sa dostať na strednú školu, lebo ich je strašne veľa, tak to znamená, že to je tá generácia, ktorá potrebuje, on má 16 rokov, to znamená, že musí mať 20 dačo, to je tých 8 rokov od teraz, no, tak to je. A oni potom prídu, tá generácia príde, lebo ona bude silná. Tak ako my sme silná generácia, veď nás sa narodilo najviac v Československu za celé dejiny, sa narodilo najviac detí v roku 1974. Veď nás bolo 35 v triede, ja neviem, čo na základnej škole. Toto je tá masová sila, ktorá vždycky to nakoniec pohne. Veď nie náhodou tie Husákové deti boli na prahu dospelosti počas Nežnej revolúcie. No, a no tak on musel s tým trochu rátať, že dobre, Husák dal ľuďom byty, aby proste mali kde bývať, aby sa mali kde rozmnožovať. Tak sme pri bytovej politike. Ale späť k umeniu, alebo teda k tým 0. rokom, možno aj keď vidím Zuzanu tuto listovať na inšpiráciu. Vznikli v tých 0. rokoch nejaké priestory, ktoré možno fungujú doteraz, ktoré boli vtedy nejakými hýbateľmi a doteraz sú na tej scéne? Tak
v roku 2004 vlastne vznikla aj A4, aj stanica Žilina Záriečie, čo sú doteraz vlastne nejakí kľúčoví hráči. Založili spoločnú sieť Anténa, ktorá teraz vlastne má už neviem cez 20 členov, čiže je to aj niečo, čo funguje aj naprieč Slovenskom, že nie je to len, že my si tu v Bratislave robíme nejakú kaviareň a ostatní nás nezaujímajú. Takže, takže to boli na tú dobu akože veľmi, veľmi priekopnícke iniciatívy, že teraz sa to už zdá, že možno ľahšie je založiť si nejaký priestor, že nájsť si niečo za nejaký výhodný prenájom, ale vtedy to bolo naozaj akože naozaj veľká vec, že sa podarilo združiť vlastne ľudí, ktorí boli okolo Ľuba Burgera, Slava Krekoviča, Petra Fornajova, tam bola teda Mária Rišková. A Mária Rišková je akože super postavička, keď spomíname tie inštitúty, tak mne sa s ňou spája taký citát, že was wäre die junge Szene ohne dich, čo je raz napísal jeden riaditeľ Goetheho inštitútu na Vianočnú pohľadnicu, ale je to naozaj tak, že ona vlastne neuveriteľným spôsobom dokázala sieťovať ľudí aj okolo nejakých priestorov, okolo nejakých projektov. Najprv to bol Najprv to bol Burizon, ktorý vznikol vlastne na Čajakovej v takom tom bývalom vinohradníckom domčeku. Bola to v podstate obývačka, hore fungovalo grafické štúdio, kde, áno, to sú vlastne fotky, ešte Juraj Čarný tam bol. A to bola naša mladosť, hej, mali sme výborné účesy. Je tam určite aj Richard. A, áno, to je Vladimíra Bungerová, ktorá robí teraz v Slovenskej národnej galérii. Takže v podstate akože tieto punkové aktivity, ktoré sa dejú, sú schopné vygenerovať neskôr potom nejaké osobnosti, takže tým chceme aj podporiť Vox Loci, aby to nevzdával a neodchádzal zo Slovenska. Áno, dúfame, že niektorí z vás budú v budúcnosti ministrami alebo ministerkami kultúry minimálne. Ešte môžeme teda spomenúť okrem Burizonu a možno ďalšie priestory, v ktorých bola aj Máriša nejakým spôsobom, keď už tu dnes nie je s nami, tak aspoň takto takto ju na diaľku pozdravíme, že tam boli 13 kubíkov a Hej. Potom vlastne fungovali počas istej doby v rámci A4, ktorá sídlila vtedy na námestí SNP, čiže tam, kde je stále, neviem, ako je to teraz, priestory Kunsthalle, ale áno, bol tam legendárny V-klub, ktorý má také rozporuplné konotácie, keďže som teda do tejto vrstvy A4 často chodila, som tam robila nejaké projekty. To Véčko bolo akoby študentský klub za bývalého režimu a bolo to vtedy brané ako nejaká revolta, nejaký priestor, kde sa mohli stretávať hudobníci, hudobníčky a mladí ľudia. Ale potom sme sa dostali do určitého nejakého takého generačného konfliktu s tou partiou tých bývalých večkárov, ktorí práve že sa neposunuli. A toto niekedy vnímam ako taký problém, že málo je takého nejakého medzigeneračného dialógu, že my sme brali tých našich pedagógov a pedagogičky na vysokej škole ako že medzi nami bola obrovská priepasť, tak verím, že teraz sa to trošku zlepšuje. A
Čo potom? Aha, potom vlastne Mária Ríško, späť k Márii. Potom sa odčlenili z nejakých dôvodov. Ona je vlastne super, že sleduje vždy určité súčasné idei a vlastne postupuje po nejakých rôznych cestičkách. Potom vlastne založili 13 kubíkov, čo tiež priťahuje umenie umelcov. Teraz sú tam nejaké ateliéry na Zlatých pieskoch pri jazere. No a potom kde robila? Aha, potom robila Mariša vlastne v Slovenskom centre dizajnu. Čiže naspäť do oficiálnych štruktúr. Tak áno, ono to tak väčšinou, neviem, stále možno aj je, alebo predtým bolo, že ľudia, ktorí vyšli ako keby z dola z tých subkultúr, sa stali tými nositeľmi tej oficiálnej kultúry. Richard, ty by si teraz mohol, lebo mali sme tam aj fotky z galérie Cipriana Majerníka, tak môžeme si aj tie ukázať a môžeš ty teraz povedať niečo o tom, ako sa vlastne znovu zakladá galéria, alebo znovu zakladala galéria v Bratislave. Tiež legendárny priestor, ktorý bol v 60. rokoch. Prečo si inicioval znovu založenie, ako to vlastne celé mohlo vzniknúť a prečo to skončilo? No, tak ja poviem najprv to, že ja vlastne som ten človek nie z tej nezriaďovanej kultúry, že ja som vlastne ten skôr ako keby aj naladený viac na tú inštitucionálnu kultúru. Ja v zásade ako verím v zmysel inštitúcie, verejnej, spoločnej. To je jedna vec. Druhá vec je, že vlastne tá naša galéria Majerníka je fenomenálna v tom, že ona vypadla z tohto, lebo ona vlastne nepatrí ani medzi tie štátne zriaďované organizácie, ani medzi tie nezriaďované. Takže pamätám si, že keď toto vznikalo, tak sme sa o tom aj rozprávali. Ja som tak vnímal, že fakt je to možné, že nakoniec v tej pripomienke bratislavskej scény táto naša iniciatíva nie je, hoci si myslím, že ako bola viditeľná. A vrátim sa cez to ešte najprv naspäť k tej generačnej rovine, lebo vlastne galéria Cipriana Majerníka bola súčasťou siete galérií mladých, ktoré vznikali vo všetkých socialistických krajinách ku koncu 50. rokov. To je veľmi dôležité, pretože takisto, ako som spomínal tú generáciu vašu, alebo teda tú generáciu, ktorá teraz možno ešte dorastá, tak vlastne ten socialistický režim v každej krajine zviazal umenie ku svojmu obrazu, lenže samozrejme nepočítal, alebo zrazu čelil tomu, že vyrástla nová generácia a tá nová generácia sa chcela prezentovať. Čiže režim spravil vlastne to, že vytvoril im vlastné priestory, kde pod nejakým dozorom, pochopiteľne, oni mohli, tí mladí umelci, ktorých bolo veľa po vojne, tak ktorí vlastne mohli tú svoju tvorbu zrazu tam prezentovať. Takto vznikla galéria Cipriana Majerníka hore oproti veľkému Baťovi, kde ona skončila v takom doznievaní inak až v roku 2000. To je veľmi dôležité, že ona vlastne tu bola ako galérie Cipriana. Ja si pamätám, že tam ešte mal Milan Titel takú povabnú výstavu tých fliaž, tých tieňov vlastne v tých vysokých oknách, kde bol unikátny systém závesný zase od Ferdinanda Milučkého, myslím. A tá galéria čiže zanikla v roku 2000 takým samozničením, niečím, čo teraz možno, že tiež ide byť. No a teraz vlastne ja som zhodou okolností začal robiť na kultúre v Bratislava Staré mesto v roku 2007. Vypracoval som kultúrno-politickú koncepciu, ktorá bola aj prijatá a do tej koncepcie som zapašoval vznik galérie Cipriana Majerníka. Viem, že už pri tom prezentácii tej koncepcie ešte než na tej kultúrnej komisii, je tu Sven Šoučík, on bol vtedy predsedom tej kultúrnej komisie, si pamätám, že ten holčík, niečo sa mu na tom nezdalo a mne nejak spásonosne napadla vtedy nejaká jedna vec, čo som mu vysvetlil, že tak potom to dáme do Pistoriho paláca, bo neviem, čo to bolo. To proste v tom momente prišiel nejaký argument, len taký odniekiaľ, a ten ale spôsobil, že tá galéria vznikla napokon. To bola otázka 3 sekúnd vlastne. No a to bolo 5 prázdnych miestností, 5 prázdnych kancelárií na druhom poschodí Zičiho paláca, kam sa chodilo s Ľudkovským schodiskom.
Čiže niečo, čo je, áno, je to v centre mesta samozrejme, ale nebol koberec, bol na zemi, hen tam boli také tie obaly okolo tých radiátorov, ale to je v celku, ako by som povedal, rešpektujem túto rekonštrukciu. Práve, že čím sme tam boli dlhšie, tak sme sa viacej s tým ako keby zžívali. No a takto vlastne tá galéria vznikla a zhodou okolností ja som v nej teda pristal pod takom škandále pol roka na to a potom sme vlastne od toho januára 2009 až do povedzme januára 2014, čiže 5 plných rokov, najprv Piatučko sám a potom s Ninou, Vrbanovou, ktorá tu sedí tiež s nami, sme vlastne, ktorá prišla do galérie Cipriana Majerníka v roku 2009 v nejakom septembri ako bakalárka, ešte študentka magisterského stupňa a vlastne s ňou sme spoločne v jednej kancelárii tých 5 rokov vlastne vytvárali ten priestor, ktorý v istom zmysle sa dá to zhrnúť, premostiť veľmi ľahko, že sa venoval takým outsiderským polohám vo výtvarnom umení. Mnohí z tých autorov, ktorých dnes vnímame ako na scéne etablovaných, tak my sme sa snažili tak Maňku a neviem proste koho všetkého, potom plus súčasných umelcov a podobne. A vlastne ten pád alebo to zničenie tej galérie vlastne súvisí s jednoduchou vlastne politickou iniciatívou a ja som si to uvedomil, že kým Sven Šoučik bol predseda kultúrnej komisie a neskôr prednostom Mestského úradu Bratislava Staré mesto, tak tá galéria mala svojho ochrancu a tým pádom tá galéria vlastne fungovala. V momente, keď Sven prestal byť prednostom, čo bolo v roku 2012-13 možno až, 12-13, tak vlastne zrazu tá protiiniciatíva, ktorá bola v podstate veľmi nemnohá, ale o to intenzívnejšia zo strany dvoch ľudí, vlastne toho Štefana Holčíka, ktorého poznáme ako autora zaujímavých kníh o Bratislave, ale nepoznáme ho ako človeka, ktorý proste jednoducho kapacity vo vzťahu súčasnému žiadne nemá. A keďže my sme prišli na to, že on vlastne v tomto smere nemá žiadne kapacity, tak on tým to celý čas ležalo v žalúdku. A vlastne nakoniec to skončilo tak, že sama starostka pripustila, že oni už jej blokujú politické dohody na zastupiteľstve Bratislava Staré mesto a ona, než by zablokovala tie politické dohody, už neviem, o čo už muselo také strašné ísť, tak radšej obetovala tú galériu. Nakoniec obetovala galériu, sama už voľby potom nevyhrala. Tam tí, ktorým to ležalo v žalúdku, už sú pomaly na dôchodku, teda určite sú úplne na dôchodku, že nie sú ani poslancami. Čiže výsledkom je len to, že sme vlastne zničili niečo, čo fungovalo natoľko zaujímavo, že my sme vlastne v tom 5. roku existencie došli k tomu, že ku každej výstave už vychádzal nie že katalóg, ale kniha. Vlastne to bol ten zázrak, že sme začali robiť výstavy na báze doktorandských prác slovenských teoretikov a nejakým spôsobom tá nazhromaždená energia z predchádzajúceho obdobia dokázala mať výstupy tie, že mali sme naplánované ďalšie vlastne podobné publikácie, Fond na podporu umenia, respektíve grantový program bez zaváhania, Ministerstva kultúry bez zaváhania nás podporoval každý rok. Z tých komisí vieme, že ako nikdy nevznikla otázka, že či tej galérii dať alebo nedať peniaze, že to bolo vždy ako automaticky, že určite áno, len tento politický vlastne clash spôsobil, že nakoniec vlastne sme tú galériu neboli schopní udržať a výsledkom je, že ju nemáme. Nič vlastne viac sa nestalo, len že to tam teda není. No tak to je zaujímavé, čo hovoríš presne k tej téme, čo som načala, že to Slovensko strašne funguje klanovým spôsobom a že v istej sfére by to tak proste nemalo byť, že by bolo pekné mať nejakú lepšiu kontinuitu tých inštitúcií, pretože to nie je sranda, že aj to budovanie nejakej značky to niečo znamená a že to je nejaký kapitál, či už kultúrny, finančný a tak ďalej. No a vlastne hej, že aj v tejto knihe sme vlastne popisovali, je tam aj taký sumarizujúci textík od Zuzany Ivaškovej, že vlastne prečo nejaké iniciatívy vznikajú a prečo zanikajú. Ale čo je podľa mňa rozdiel, že vaša práca bola akoby
z zničená alebo prerušená, alebo prerušená je asi dobrý výraz, nejak z vrchu, umelo, ale v podstate, že je OK, keď my sme sa snažili aj, dospieť k tomu, že keď nejaké takéto iniciatívy typu Rez mestom alebo nejaké také, procesy na kolene alebo nejaké komunitné, že tie majú svoju životnosť, že tam mi to príde v poriadku, že teraz sa partia kamarátov rozhodne robiť nejakú aktivitu, po 2 rokoch ich to prestane baviť, je to OK. Ale toto, čo ty hovoríš, by vlastne nemalo patriť do tejto sféry. No a moja otázka je teda, že ako ako proti tomu bojovať, lebo nemám dobrý pocit teda, že žijem v krajine, kde mi idú zničiť galérie, divadlá, iné veci a nechce sa mi ich budovať každých 10 rokov od nuly. No, nedostaneme sa teraz do tohoto akože z takého z toho spasiteľstva, lebo nevieme, čo nás čaká, ale máme veľmi dobre tu z tejto debaty vlastne vidno, že my máme a vždy sme mali, minimálne teda od tej druhej svetovej vojny, veľmi bohatú štruktúru ako kultúrnu platformu. Že to je pravda, že aj tie obkasy tu boli, ktoré všetkým pripomínali tie prorežimové akcie, preto z nich radšej všetci ušli a nachádzali iné priestory urbánne. My dnes pri príprave knižky o galériách v Žilinskom kraji sme zistili, že Československo má najhustejšiu sieť kultúrnych, teda verejných zbierkotvorných galérií na svete. Československo. To znamená, že Slovensko je v tomto úplne adekvátnou časťou tohoto celého. Že ja si vlastne uvedomujem, že postupom času mi prichádza to, že ak chceme niečo zmeniť na Slovensku, tak vlastne by sme v prvom rade nemali nič zmeniť. Že mali by sme akože prijať to, čo máme, akože uchopiť to, pochopiť to presne, ísť do toho obkasu, ísť do každej tej jednej. Mám taký trochu pocit, že stále sme v rovine vzdušných zámkov a že možno o to ľahšie potom nás atakuje vlastne nezmyselne atakuje krajina ako taká nevedomosť a kultúrnosť. Že to nie je ani, lebo my nečelíme vlastne nejakému systémovému útoku, ktorý má názor iný než my. My len čelíme vlastne tomu, že niekto proste tak ho to irituje, ako toho holčíka, tak ho to strašne, ale viete, on bol z našej sféry, tak ho to strašne iritovalo celých tých 6 rokov, že on vydržal a neustal v tom boji, kým tá galéria Cipriana Majerníka nezanikla. Hoci už nevieme, čo to boli za dôvody, ktoré sa tam uvádzali. A to holčík je vlastne mimoriadne, zdravím ho, má 80 rokov, a Paul je mimoriadne vlastne ako keby kultivovaný človek v istom zmysle. Čiže vzdelaný. Čiže my musíme si uvedomiť, že teraz teda čelíme tejto takej deštruktívnosti, ktorá tu je, ale pritom na oveľa širšie, než si my myslíme. Jankovič napísal, v tom rozhovore že Slovensko je tak deštruktívne, že každý umelec musí vytvoriť násobne viac diel než umelec v iných krajinách, aby sa aspoň niečo zachovalo. Akurát, že teraz čelíme deštrukcii nie zo strany nejakej inteligencie, by som to tak povedal, ale ani umelej, ani žiadnej, ani neumelej. No, ale teraz by som dal možno priestor aj publiku, alebo otázkam, alebo nejakým podnetom. Nech sa páči. Aj keď mimo publika, ale niečo tiež publikum, tak by som sa veľmi rád opýtal, že akým spôsobom by sa dalo previesť možno tej takej spomínanej klanovosti, ktorá podľa mňa na jednej strane práve živí to, čo tu máme, a aj keď akože bereme ohľad na všetko, čo bolo spomenuté, ale na druhej strane, že akým spôsobom by sa to dalo obrátiť a práve možno pozbudiť do niečoho ako protikladného tej klanovosti. Že práve takého viacej možno... Profesionalizmus. Prosím zopakovať, Otázka, že ako sa dá čeliť klanovosti na Slovensku a vyhnúť tomu. Odpovede, že nedá. Proste my sme príliš malá komunita. Nedá sa to čeliť. My musíme prijať. To je súčasťou presne toho. Ak to chceme zmeniť, musíme to prijať.
To je tak, my sme malý národ, môžeme samozrejme väčšou internacionalizáciou, to je jediné, akože väčšou europeizáciou môžeme vysunutými, ako na tej šachovnici, keď sú tie vysunuté figurky. Možno ja by som videla ešte istú nádej v dostatku finančných prostriedkov, lebo mne sa niekedy zdá, že za tým všetkým je vlastne ten boj o ten žvanec. Že my máme obrovský problém, že táto sféra je notoricky podfinancovaná, a to nielen táto sféra, vlastne každá sféra. Trošku akože do toho vovediem aj príklad treba z oblasti vedy. Že my tu zápasíme o grantovými systémami a v kultúre je to isté. O nejakú sumu peňazí, ktorá každý rok nie narastá, ale sa scvrkáva. To vlastne spôsobuje, že automaticky tento kmeňový systém zápasí o existenciu svojho kmeňa, čo je logické, lebo chce, aby prežil, však to je úplne atavistický postoj. A myslím si, že otvorením, tou veľkorysosťou, že viem, že aj keď nebudem, ja neviem, príslušník toho daného kmeňa, tak na ten elementárny výkon môjho záujmu, či už umeleckého alebo vedeckého, budem mať garantovanú podporu. To by podľa mňa prinieslo aj akože ďaleko väčší rozvoj v tých oblastiach, lebo tých prúdov myšlienkových je predsa obrovské množstvo, tak nech sa rozvíjajú. Ale to, že stále viacej sa vlastne ten kohútik priškrtce, podľa mňa to spôsobuje tú nevraživosť a ten obrovský odpor. Samozrejme pominúť ľudské vlastnosti, lebo myslím si, že v prípade Štefana Holčíka to je osobnostné založenie toho takého protirečenia a nevraživosti. To sme si vypočuli pri Kamennom námestí a hoteli Kieva, obchodnom dome Prior, pre neho neprekonateľná chrasta na tváre mesta, ktorú proste treba zlikvidovať a tomu nikto nevysvetlí. Dodám k tomu zo pár takých faktov, čo som si uvedomil, že počas mečiarizmu zostal zachovaný Fond pro Slovakia na ministerstve kultúry, ktorý disponoval ročnou sumou 1 500 000 korún, čo bolo 50 000 eur. A týchto 50 000 eur vlastne tiež podporovalo všetky pomaly maličkými sumami, ale to boli vyslovene sumy, že 5-10 tisícové projekty, to dneska si neviem predstaviť za 200-300 eur urobiť nejakú vec, tak možno, že vieme, urobiť nejakú vec. A dnes ale vlastne my v tomto istom zatiaľ grantovom balíku máme teda tých 20 miliónov eur, čo je ten fond, ktorý si myslím ja osobne, že oni, teda ak ich delíme od nás, oddelujeme, že to nie sme my, ale že sú to oni, nebudú podľa mňa ani mať komu rozdeliť, pretože nemajú tých odberateľov možno toľko, ale oni zatiaľ im bude stačiť, že ich nedajú nám, čiže iným im. A na druhej strane ešte aj to, že ich nebudú vedieť rozdeliť. Čiže tie peniaze sa skôr zaseknú. Ja si myslím, že problémom tohoto fondu teraz nebude to, že tie peniaze dostane niekto iný, než ten, kto bol zvyknutý ich dostávať, ale dostane nikto. Čiže teraz ide vlastne o to, že v tejto situácii aj ten mečiarizmus vlastne nechal, síce s nevolou krajinou, ale nechal tých 50 000, nech teda akože tí umelci majú nejaké peniaze. Tak uvidím, že či teraz nastane takáto nejaká opakovaná situácia. No, ja ešte mám takú poznámku k tej tvojej otázke, takú možno trochu vzletnú, že problémom je nejaká taká presne, že osobná nenávisť, že keď ja ako Zuzana sa budem starať o to, aby ja ako Zuzana, kurátorka, redaktorka, to je jedno, som robila svoj projekt a bola šťastná pri tom a nebudem závidieť tuto Richardovi, že Richard má väčšiu galériu a nebudem ho hejtovať po odborných, pretože aj mne ako Zuzane pomôže, keď Richard bude šťastný vo svojej galérii, pretože akože ja viem, že to znie tak vzletne, ale naozaj je to pravda, ku ktorej akože dospievam vekom, že jednoducho nebudeme šťastní tým, keď budú ostatní nešťastnejší a že my budeme potom sa mať lepšie. Že my sa práve budeme mať lepšie, aj keď budeme prijať tým druhým, lebo
Nemôžeme žiť izolovane, no. To je osobnostné nastavenie, ale... Žiaľ, asi taký krásny idealizmus, lebo v súčasnej spoločnosti vidíme úplne presný opak, že ani nejde o to, že aby som sa ja mal lepšie, ale aby sa ten druhý mal horšie a to ma robí ako keby šťastnejším. Ešte sa chce niekto niečo spýtať alebo niečo podotknúť? No, My vlastne máme pocit, že úspech môžeme dosiahnuť iba na úkor niekoho. Že nemôžeme dosiahnuť úspech v súbehu s niekým. Ja som raz napísal taký blog, že slovenské zlo. A tam som dal tieto také 3 veci, ale neviem, či si všetky spomeniem. Jedno bolo toto, že my si myslíme, že to musíme proste prekonať. Že úspech je len na úkor niekoho, potom, že druhých rešpektujeme iba keď ich potrebujeme. Keď ich nepotrebujeme, tak vlastne oni by nemali nárok na žiadne iné. A to tretie si už teraz nespomínam, čo to bolo, ale rozumieme sa. Hej, toto je také, ale je to taký takéto naše malé, no. tak podobne ako v športe, nie? Veď nemôžu dvaja byť prví. Čiže keď chcem byť prvý, musia všetci ostatní byť za mnou. Ako vieme, v umení sa súťaží inak ako v športe. No však samozrejme. Áno, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak ja by som sa veľmi rád opýtal ešte na margo nejakej súťaživosti v rámci umenia, tak minimálne, čo je prítomné vlastne ako našej generácii, ako proste 20-tníkov, tak vedieme dialog, ktorý sa vlastne opýta na otázky dehierarchizácie kolektívu, ktorá vlastne istým spôsobom ruší súťaživosť. A toto je dobrá otázka, že vlastne, že či takýmto prístupom vieme tiež akoby porušiť vlastne ten narratív nejakej súťaživosti, ktorý je podľa môjho úsudku v niečom akože prirodzený, ale na druhej strane toxický. A či vlastne to naše premýšľanie vie akoby dosiahnuť úroveň práve horizontálnu, kedy vlastne sa podporujeme ako nejaká komunita a vlastne nesúťažíme. Toto je ťažká otázka. Ja iba mám k tomu tak, dúfam, premyslite si zatiaľ, lebo fakt toto ja nejdem zodpovedať. Ja iba verím tomu, že existuje autorita. A to znamená, že je otázne, do akej miery dokážeme do horizontálnej roviny položiť autoritu. To je to. To je pekné slovo a ja na to nadviažem, že tá autorita by mala stáť aj na niečom inom ako na nejakých vonkajších možno ukazovateľoch, že aké mám pekné auto, alebo ja neviem, ale... Nie, to som úplne prehnala, ale že to asi vidíme, nie? V nejakej takej bežnej psychológii, že máme chuť nasledovať nie toho, kto nás núti, ale niekoho, kto nás inšpiruje. Tak asi keď chceme, aby nás niekto nasledoval, tak by sme sa mali snažiť byť inšpiráciou. Neviem, myslím si, že v oblasti umenia hovoriť o úplnej nehierarchizovanej štruktúre je skoro nemožné. A možno vo východiskových pozíciách krátko počas štúdia, krátko po skončí. Myslím si dokonca počas štúdia je to v podstate, na to by malo byť založené to vzdelávanie. Ale veď to už sa vlastne deje, že odmietanie v týchto majstrovských ateliérov a podobne, to je podľa mňa prvý predpoklad. Ale čím dlhšie vlastne ste v tej praxi, tým sa toto vlastne ukáže. Vyvrbia sa tie autority a tá hierarchia príde. Je potom skôr otázka, že ako s ňou narábať. To mi príde absolútne kľúčové a že pokiaľ ju budem tú hierarchiu využívať na to, aby kolektív, ktorý stále musí ostať podľa mňa zachovaný, lebo človek je kolektívny tvor, keď vie využiť tú hierarchiu pre dobré fungovanie kolektívu, tak je to nič lepšie nemôže byť. Keď ju zneužíva pre vlastne nejakú, by som povedala, posilnenie toho hierarchicky najvyššie, to je absurdné.
keď postaví zase tú pyramídu, no tak to je cesta do pekla. Takže, a to si myslím, že to ale všetci vieme urobiť, že to je možno aj o tých generáciách, že my, čo sme starší, asi je našou povinnosťou proste sa zamyslieť nad tým, že ako vlastne, aké vytvárame pracovné prostredie tým svojim kolegom, ako pristupujeme k študentom, proste to sa to niekde začína. To sa týka aj toho nášho verejného priestoru, že či je vláda, či vládne, alebo spravuje. Mi vždy príde na že čo to máme my nejaký problém lingvistický, že vláda, že vladár, že to kde sme, že v 21. storočí. Takže ono je to všetko pospájané, rešpektovať svoje postavenie v tom kolektíve, ale pracovať pre dobro toho celku. No je to úplne, že patetické, banálne, ale neviem ináč si s tým poradiť. Ja ešte k tomu slovu rešpekt pridám aj pokoru, lebo tá autorita by mala mať pokoru a potom je tá autorita prirodzená a nie vynútená. Nechcel som tú debatu skončiť pateticky, ale dobre, treba aj... Nie. Možno úplne posledná otázka. Revolučný, dobre, tak revolučný pátos treba. Neviem, či ešte môžeme dať úplne poslednú na záver takú... že či sme sa niečo z tých 0. a teda z 90. a 0. rokov naučili, čo vlastne teraz si môžeme ako pre tú prítomnosť zobrať a možno aj do budúcnosti, čím sa môžeme ako ohliadnúť späť, že robiť niečo inak a robiť to lepšie a skúšať to robiť tak, aby sa to znova neopakovalo, aj keď vidíme, že sa to stále opakuje. Maríša, už niekoľkokrát spomínaná, tu napísala nedávno nejaký taký článok, že sme unavení tým neustálým bojovaním vlastne, že naša generácia, ty myslí svoju aj moju, tak keď sa pýtaš na to, že čo sme si vlastne odniesli, tak určite sme si odniesli veľkú únavu tohto typu. Ja to určite pociťujem ako skepsu, ale na druhej strane je úplne jasné, že ja si myslím, že my do budúcna, nech tí iní oni, čokoľvek urobia, tak ja si myslím, že my sa vieme v tomto prostredí pohybovať akože s neochvejnou istotou. Tá neochvejná istota, s ktorou sme schopní sa v tomto našom prostredí pohybovať, tak tá nakoniec bude tá, ktorá to celé aj tak vlastne zvráti nejakým dobrým smerom, keď už teda tento pátos tu na. Tak áno, treba vydržať a neviem, starať sa o seba. Mňa naplňa nádejou ten narratív určitej solidarity a podpory a starostlivosti v rámci teda revolučných dní a revolučných kolegov a kolegyň. Neviem, čo ešte patetickejšie prihodiť. Hviezdne vojny, sila a česť, hej. Nie, nechcem to devalovať. Treba ísť do kina na vlny. Áno, a precítiť ten morálny úpadok, ktorý potom nasledoval. A myslím si, že toto už my nemôžeme dopustiť. Že už toľkokrát sme sa proste morálne zdiskreditovali toto spoločenstvo, že my si už nemôžeme tvrdiť na rôznych konferenciách, že sú rôzne morálky. Hej? My nemôžeme hovoriť, že sme na všetky 4 strany a podobne. My si toto musíme, ten morálny imperatív kantovský si proste musíme v tých našich hlavách upratať. A toto keď sa stane, tak verím, že to je nejako prenosné, že tým nainfikujeme aj iných, tých ostatných. Strhneme aj ostatných a pravda a láska zvíťazí nad lžou a nenávisťou. Už dostatočne patetické? Ďakujem. Myslím, že týmito slovami môžeme dnešnú debatu ukončiť. Ďakujem veľmi pekne mojim hostkám a hostovi, ktorými boli historička architektúry Henrieta Moravčíková,
kurátorka a publicistka Zuzana Duchová a teoretik a kritik umenia Richard Gregor. Ja som Omar Mirza a prajem vám ešte pekný zvyšok večera.